synagógy v centre mesta bola postavená medzi rokmi 1905 až 1906. Jej architektúra je kombináciou maurského a neorománskeho štýlu. Bola dominantou areálu, ktorého súčasťou bola aj budova rituálneho kúpeľa, tzv. Mikve. Synagógu využívala židovská náboženská obec až do roku 1956, kedy bola znárodnená a zmenila sa na sýpku a sklad. Roky zanedbanej údržby sa podpísali na zlom stavebno-technickom stave celého objektu. Až s príchodom nového majiteľa, ktorým sa stal Bratislavský samosprávny kraj, začala v roku 2018 komplexná obnova synagógy. Hlavným cieľom bolo zachovať maximum pôvodných historických prvkov a nové prvky jasne odlíšiť od tých autentických. Obnovenú uličnú fasádu so štukovou výzdobou dopĺňa centrálne rozetové okno a podkovovitý oblúk vstupného portálu, ktorý je typický pre maurský štýl, odkazujúci na orientálne korene židovskej tradície. Historické dvojkrídlové vstupné dvere boli spolu s ich kovaniami umelecko-remeselne zreštaurované. Vstupná predsieň bola miestom prechodu z verejného priestranstva do svätyne. Preto je nedaleko dverí umiestnené malé umývadlo, určené na umytie rúk, ako symbol očisty pred modlitbou. Priestrannému interiéru dominuje tzv. Ženská galéria, ktorú podopierajú liatinové stĺpy s hlavicami s rastlinnými motívmi. Miesto, kde sa nachádzal svetostánok, zvýrazňuje výklenok a kruhové okno nad ním. Vo výklenku sa vďaka zachovaným zvyškom omietky s modrou výmaľbou podarilo obnoviť motív opony s nočnou oblohou a nepravidelnou osemcípovou hviezdou. Okná na poschodí galérie boli v minulosti do značnej miery zamurované. Počas obnovy im bol prinavrátený ich pôvodný tvar. Súčasne prebiehali odborné konzultácie s pamiatkovým úradom, na základe ktorých boli vyhotovené vitrážové zasklenie okien a ich farebné kombinácie. Počas obnovy bola na podlahu položená replika cementovej dlažby. Najvzácnejším prvkom interiéru je zachovaný drevený kazetový strop, ktorý prešiel kompletným reštaurovaním a doplnením chýbajúcich častí. Vďaka poctivej práci reštaurátorov dnes opäť reprezentuje remeselnú zručnosť starých majstrov. Zrealizovaná bola aj moderná prístavba, ktorá svojou hmotou nezasahuje do objektu samotnej synagógy a tak ju nenarúša. Vďaka nej pribudlo zázemie a rozšírili sa priestorové kapacity, ktoré budú slúžiť pre kultúrne účely a ako stála expozícia židovského kultúrneho dedičstva Bratislavského samosprávneho kraja.